Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, milé sestričky, zdravím vás na dnešnom workshope, ktorý sa bude týkať stravy podľa Sunny. Konkrétne budeme rozprávať o antioxidantoch, o mikrobiome a povieme si takisto aj nejaké dobré rady zo stravovania proroka Mohameda sallallahu alaihi wa sallam. Rabbi šrah li sadri wa yasir li amri Wahdul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Pane môj, rozšír mi hruď, uľahči mi moju vec, rozviaž uzol z môjho jazyka, aby pochopili moje slová. Predtým, keď ešte začnem a niekto ma nepozná, dovolte, aby som sa predstavila. Volám sa Sumaya, som odborníčka v zdravom životnom štýle podľa Sunny a snažím sa odovzdávať informácie o tom, ako ti sunna praktiky pomôžu vylepšiť tvoje celkové zdravie. Čerpám z Koránu a Sunny a doplňam si to o vedecké poznatky z modernej medicíny a taktiež ponúkam aj špecializované poradenstvo pre naše moslimské sestry. Čo je cieľom nášho workshopu dnes, je hlavne pochopiť význam antioxidantov, mikrobiomu a mastných kyselín, objasniť si ich funkciu v tele a zdravotné benefity. Taktiež sa pozrieme na princípy sunna-friendly stravovania, naučíme sa pripravovať nejaké jedlá, snacky v súlade so sunna a pochopíme pozitívny vplyv na celkové zdravie. Taktiež pomedzi to vám poviem nejaké správne praktické rady, ako si vyberať správne, naozajstné potraviny. Takže poďme na to. A ako prvé si troška priblížime tému voľné radikály. Takže tvoje telo každý deň bojuje s voľnými radikálmi. Otázka znie, pomáhaš mu alebo prácu naopak komplikuješ? Čo to sú tie voľné radikály? No, sú také veľmi šikovné častice, ktoré sa nachádzajú v našom tele a môžu vznikať napríklad pri dýchaní, trávení, alebo keď sme vystavení slnku, stresu či znečisteniu. Môžeme ich nazvať alebo považovať ich za nejaké neposledné iskry, ktoré môžu poškodzovať bunky, ak ich je priveľa. No a druhá taká zaujímavá vec, čo sa deje v tele, je oxidačný stres. Ten nastáva vtedy, keď je týchto voľných radikálov viac, než telo dokáže zvládnuť a má málo antioxidantov, aby ich uhasili. No, tu máme taký termín antioxidanty. Takže tie asi pravdepodobne budú bojovať s tými neposlednými iskrami. Čo sú tie antioxidanty, alebo teda ešte predtým si povieme, čo ten oxidačný stres spôsobí v našom tele, alebo teda príčiny, tak môžu byť buď z nečisteného ovzdušia, alebo príjmom toxínov, astaghfirullah, fajčenie, takisto je tu aj nesprávna strava, najmä spracované potraviny a cukry. Taktiež príčinou môže byť chronický stres, ktorý zažívame, alebo už spomínaný nedostatok spánku, ktorý sme mali minule na workshopu. Ďalej to môže byť nadmerné slnenie alebo UV-žiarenie, alebo lieky či infekcie. No a čo sú teda tie antioxidanty? Sú to ako ochranné látky, alebo teda molekuly, ktoré fungujú ako hasiči, čo tie iskry, naše voľné radikále zhasínajú. Keď však antioxidantov nie je dosť, voľné radikály začnú škodiť. No a ako to vyzerá? Poškodzujú nám DNA, bielkoviny a bunkové steny. Takže sú pre nás veľmi dôležité, aby sme tam ich mali dosť v našom tele. Poďme sa pozrieť na takú schému, čo všetko ten oxidačný stres spôsobuje, aby sme si to lepšie vedeli predstaviť. Môže nám spôsobiť teda poruchy imunitného systému, starnutie,
Hej, často vidíme napríklad vplyv fajčenia, napríklad ženy, ktoré fajčia, majú oveľa staršiu pokožku, ale teda vzhľad ako keby nefajčili. Napríklad ďalšie sú neurodegeneratívne ochorenia. Čo sa tým myslí? Napríklad Alzheimerová choroba alebo Parkinson. Zápalové ochorenia to môže spôsobiť. Kardiovaskulárne ochorenia, taktiež nešťastná cukrovka a ešte onkologické ochorenia alebo alergie. Takže tuto máme takú váhu. Ak je tých radikálov naozaj veľa, tak sa to spôsobí a môže sa to spustiť a antioxidantov máme málo. Aké sú naše zdroje antioxidantov? Keď si pozrite svoj pracovný zošit, máte tam otázočku, ktoré z týchto daných z toho listu už konzumujete často, alebo nie, alebo občas, alebo chcete, alebo máte v úmysle si ich zaradiť do svojho jedálnička, takže môžeme sa na nich pozrieť. Určite veľa z vás vie, že kde sa nachádzajú antioxidanty. Prečítame si napríklad, hej, zo zeleniny špenát, brokolica, kapusta, cvikla, červená paprika, cesnak, cibuľka. Z ovocia sú to čučoriedky, maliny, jahody, granátové jablko, hrozno, pomaranče, kiwi, slivky, ďatle, takisto aj v olejoch a tukoch sa nachádzajú antioxidanty, hlavne v panenskom, extra panenskom olivovom oleji, ľanový olej, kokosový olej alebo avokádo, oriešky a semienka, vlážské orechy, mandle, slnečnicové alebo čia a takisto veľmi prospešné tekvicové semienka. V bylinkách a koreninách máme napríklad naša slnná potravina čierna rasta alebo habba sauda, habba baraka, kurkuma, škorica, zelený čaj, rozmarín alebo oregano a taktiež aj horká čokoláda s vysokým obsahom kaká nám takisto obsahuje antioxidanty, konkrétne sa to volajú flavonoidy, ktoré sú tiež prospešné. Takže treba vyberať naozaj správne tú horkú čokoládu, aby nám aj troška pomohla káva a strukoviny, šošovica, fazula. Takže dúfam, že si tam zaškrtáte nejaké z týchto vecí do svojho pracovného zošita. No a druhou dôležitou vecou, alebo takým druhým mozgom je náš mikrobióm, črevný mikrobióm. Čo to znamená a prečo je dobrý? Hovorí sa good food, good mood. Pokiaľ papáš správne dobré potraviny, naozaj zdravé potraviny, tak aj tá tvoja nálada bude dobrá. Takže poďme si pozrieť, čo je ten mikrobióm. Určite veľa z vás viete, že je to vlastne súbor biliónov mikroorganizmov, baktérie, vírusy, huby v našom tráviacom trakte. Mikrobióm má viac buniek ako celé ľudské telo a funguje ako neviditeľný orgán, ktorý ovplyvňuje naše zdravie každý deň. Tuto máme takúto schému. Naozaj teraz je to veľmi študované a dáva sa to do praxe čím ďalej, tým viac, čo ma teší. Prečo je ten mikrobióm náš taký dôležitý? Pomáha nám rozkladať potravu a vstrebávať živiny, takisto aj imunita, je tam až 80% imunitného systému sídli práve v črevách, ovplyvňuje to náš mozog, teda našu náladu a volá sa to črevno-mozgová os. To znamená, že cez ten bludivý nerv sa posielajú signály priamo z čreva do mozgu a to je dôležité vedieť. Čiže nerovnováha tohto mikrobiomu, dysbióza, súvisí s obezitou, cukrovkou, depresiou, alergiami či autoimunitnými ochoreniami. Čiže treba si na to dávať pozor. A aká je tá úloha črevno-mozgovej osy? Črevné baktérie produkujú látky, ktoré ovplyvňujú náladu, stres a správanie.
Až 90% serotonínu, hormónu šťastia, sa tvorí práve v črevách. A ešte zvýrazňujem znova, že ten mikrobióm naozaj ovplyvňuje úzkosť a depresiu, kognitívne funkcie a kvalitu spánku. Ešte nejaké pojmy, ktoré sú dôležité, alebo teda ten rozdiel, keď je mikrobióm v poriadku a je vyvážený, volá sa to eubióza, čiže môžeme pociťovať silnú imunitu, dobré trávenie a psychickú pohodu. Avšak na druhej strane, ak je tam dysbióza, narušená rovnováha, môžeme pociťovať únavu, nadúvanie, časté choroby a takisto aj kožné problémy. Taká poznámka, nejde o dietu, ide o starostlivosť o tvoj vnútorný ekosystém, o harmóniu, ktorú Allah subhanahu wa ta'ala stvoril s dokonalou múdrosťou. Ak sa staráš o mikrobióm, staráš sa o svoju náladu, energiu, cyklus i imunitu. A naopak, ako mozog ovplyvňuje črevo, čiže ideme teda tú os z mozgu do čreva. Napríklad, keď máme veľa stresu a emócií, môžeme zmeniť pohyb čriev. Hej, keď máme napríklad pred skúškou alebo nejaký viacej stres, môžeme mať hnačku alebo zápchu a môžeme si oslabiť bariérovú funkciu čreva, leaky gut, alebo teda znížiť tú rozmanitosť mikrobiomu. Takže aj ten stres môže potom naopak vplývať na náš mikrobióm. Ako môžeme podporiť túto zdravú črevno-mozgovú os? Strava bohatá na vlákninu, prebiotická vláknina. Táto prebiotická vláknina, napríklad čo sa nachádza v cesnaku, cibuli, banány, nám pekne pomôže zabezpečiť potravu pre probiotika. Čiže rozdiel medzi prebiotikami a probiotikami je taký, že prebiotika sú potravou pre probiotika. To znamená, že môžeme tam probiotika mať, jogurty, kefir, kimči, ale pokiaľ im nedávame prebiotickú vlákninu, tak nemajú z čoho žiť. Hej? Čiže sú tieto dve zložky veľmi dôležité, aby sme ich v strave zaradili. Čiže nielen probiotika, ale aj prebiotika. Ďalej môžeme podporiť túto zdravotčrevnú mozgovú os s dostatočným spánkom a pohybom a taktiež snažiť sa zvládať stres, dýchové cvičenia, sústredená modlitba, čítanie Koránu, vyhýbať sa, ak sa dá, väčšiemu množstvu antibiotík alebo spracovaných potravín a takisto aj cukrov. Takže to bola taká teoretická časť. A teraz poďme už na konkrétne, čo sa týka stravovania proroka Mohameda sallallahu alaihi wasallam, čiže sunna, ktorú môžeme v našom živote aplikovať. Vieme, že strava proroka Mohameda sallallahu alaihi wasallam bola založená na rovnováhe skromnosti a vďačnosti. Nešlo len o výber jedál, ale ako celkový postoj k jedlu, kedy ho jesť, ako a koľko. Začíname s bismillah, konzumujeme všetko s pravou rukou a to, čo je pred nami. Neprejedáme sa a ešte jeden také, čo sa hovorí, čo vieme, je syn človeka nenaplní horšiu nádobu než svoj žalúdok. Má to svoje opodstatnenie, takže treba si na to dávať pozor, čo naozaj do nášho žalúdka dávame. Po jedle ďakoval Allahovi subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Prorok Mohamed sallallahu alaihi wasallam takisto odporúčal miernosť v jedle, odporúčal pôst a vyvážený životný štýl. Čo znamená teda zdravé črevo? Zdravý duch, lepší vzťah k sebe, k ľuďom, aj k stvoriteľovi. Vybrala som niektoré suná, ktoré sú také najdôležitejšie, čo sa týka stravovania proroka Mohameda sallallahu alaihi wasallam. Boli to hlavne ďatle,
poznáte adžua, ďatle, ktoré rastú v meste Medina. Prorok ich jedol pravidelne, najmä na raňajky. Čo sa týka mlieka, mlieko bolo čerstvé, najmä kozie, alebo teda krávské, aj ťavie sem tam. Potom med bol veľmi známym sladidlom v tej dobe. V tej dobe ani neexistovalo rafinovaný cukor, takže med, mašallah, tabarakallah, bol a stále je naozaj vynikajúci. Olivy a olivový olej. Tiež máme jeden hadís, ktorý hovorí, jedzte olivový olej a natierajte sa ním, lebo pochádza z požehnaného stromu. Ďalej to bol jačmeň, veľmi významný v tej dobe, jednoduché pečivo bez prebytku, ako používali sa to na rôzne, či už múka alebo kaše. A rybacie mäso tiež sa odporúča. Prorok Mohamed sallallahu alaihi wasallam konzumoval takisto hrozno, melón, uhorky a ešte tu spomeniem čiernu rastu, už som vlastne to spomínala predtým, áno, habba sauda alebo habba baraka, to sú tie také maličké čierne semiačka, ktoré sú zaznamenané v rôznych hadísoch. Jeden mám tu poznačený liečivom na všetky choroby okrem smrti. Tak, ak sa pozrieme na ďatle a nejaké hadísy, ktoré boli priamo zaznamenané, prorok Mohamed sallallahu alaihi wasallam povedal, ak niekto z vás prerušuje pôst, niekto urobí s ďatlami, pretože sú požehnané. Ak nemá ďatle, nech to urobí vodou, pretože voda je čistá. Aké ďatle jedol prorok Mohamed sallallahu alaihi wasallam? Zvykol pred modlením čerstvými ďatlami. Ak nemal čerstvé ďatle, ak čerstvé ďatle neboli dostupné, jedol sušené. A ak sušené ďatle neboli dostupné, dal si aspoň niekoľko dúškov vody. Čiže dostupné boli čerstvé ďatle alebo sušené. Možno niektorí z vás ste počuli o nápoji, ktorý sa volal nabid. Prorok Mohamed sallallahu alaihi wasallam ho konzumoval. Bol to nápoj pripravený z ďatlí alebo hrozienok namočených vo vode. Nabid by bol pripravený pre Allahovho posla sallallahu alaihi wasallam v kamennej nádobe. To je jeden z tých dôkazov, ktoré hovorí o tomto nápoji. Bol to obľúbený pre svoju jemnú sladkosť, osviežujúce vlastnosti a konzumoval sa čerstvý, aby sa zabránilo fermentácii a vzniku alkoholu. Takže ako sa to robilo, namáčali sa ďatle vo vode a to spôsobilo, že sa uvoľnili niektoré živiny, ako sú aminokyseliny, minerály a antioxidanty. Ďatle obsahujú tryptofán, to sú veľmi známe aminokyseliny, ktoré podporuje relaxáciu a zdravý spánok napríklad, a to namáčanie môže tiež zvýšiť ich obsah vody, čo zlepšuje hydratáciu. Máme tu aj jeden hadís, ktorý hovorí o melóne. Ďatly. Prorok Mohamed sallallahu alaihi wasallam jedol melón s čerstvými ďatlami a hovoril, teplo jedného je zmiernené chladom druhého a chlad jedného je zmiernený teplom druhého. Melón je známy v letnom období, čiže má také chladivé vlastnosti, osviežuje telo, zatiaľ čo ďatle majú hrejivý účinok a poskytujú energiu. Ďalej spomeniem, a mnohé z vás už určite ste to aj ochutnali, varíte si to. Je to talbina, jačmenná polievka. Bola odporúčaná prorokom Mohamedom sallallahu alaihi wasallam nielen pre jej liečivé vlastnosti, ale aj pre schopnosť posilniť telo a podporiť emocionálne zdravie.
A zaznamenané je to aj v jednom hadíse od proroka Mohameda sallallahu alaihi wasallam, ktorý povedal: Talbina upokojuje srdce chorého a zmierňuje smútok. Aké sú zdravotné výhody jačmeňa? Jačmeň obsahuje rozpustnú vlákninu, ktorá podporuje zdravé trávenie, takisto pomáha znižovať hladinu LDL cholesterolu, obsahuje antioxidanty, ktoré pomáhajú posilniť obranný schopnosť organizmu a pomaly uvoľňuje energiu, čím pomáha pri pocite únavy. Máte ešte recept, ak si chcete urobiť screenshot. Čo sa týka mlieka, prorok Mohamed sallallahu alaihi wasallam konzumoval mlieko, ktoré považoval za výživné a prospešné. Hadith o tom hovorí, že prorok Mohamed sallallahu alaihi wasallam pil mlieko, ktoré bolo čerstvé a čisté. Iba tak na rozlíšenie, aby sme vedeli, koľko toho kazeínu obsahujú rôzne druhy mliek, tak som tu dala krávské mlieko, obsahuje až 80% kazeínu z celkového obsahu bielkovín. Kozie má nižší a tiež má také menšie častice kazeínu, čo môže byť ľahšie stráviteľné. No a ťavie mlieko má podobne ako krávské, 80%, avšak má inú štruktúru kazeínu, čiže môže ovplyvňovať jeho trávenie a alergénne vlastnosti. To je mliečko. Med. Med je zaznamenaný aj vo veršoch z Koránu. Spomeniem jeden: z útrob včiel vychádza nápoj rôznych farieb, v ktorom je liek pre ľudí. Subhanallah. A v hadíse sa uvádza tiež, ako prorok Mohamed sallallahu alaihi wasallam odporúčal med ako liek na tráviace problémy. Jeden muž prišiel k prorokovi a povedal: Môj brat má bolesti brucha. Prorok mu povedal: Daj mu napiť sa medu. Muž to urobil viackrát a nakoniec sa jeho brat uzdravil. Moderné výskumy potvrdzujú, že naozaj med je ako liek, má mnoho významných účinkov, antibakteriálne, protizápalové, podporuje hojenie rán, zmierňuje bolesti hrdla a kašľa a takisto je antioxidant. Zlepšuje nám trávenie, pomáha pri zápche, nadúvaní a podporuje zdravú črevnú mikroflóru, alebo teda mikrobióm. Takže toto je dôležité, medík. No a olivy alebo olivový olej tiež sa spomína v Koráne, napríklad v súre 95 pri figovníku a olivníku latíny wa zejtún. A prorok Mohamed sallallahu alaihi wasallam spomenul v hadíse: jedzte olivový olej a natierajte sa ním, lebo pochádza z požehnaného stromu. Najmä extra panenský olivový olej má významné množstvo zdravých tukov, obsahuje až 73% mononenasytených mastných kyselín, hlavne kyselinu olejovú, vie znižiť hladinu LDL cholesterolu a zvýšiť dobrý cholesterol. Vysoký obsah vitamínu E sa tam nachádza, polyfenoly, flavonoidy, ktoré teda nám chránia bunky pred oxidačným stresom, ako sme spomínali predtým. Protizápalové účinky, podpora trávenia znovu, prevencia chorôb, hlavne by som spomenula tie rizika srdcových ochorení, cukrovky typu 2 a rakoviny alebo neurodegeneratívne ochorenia. A môžeme ho použiť ako starostlivosť o pokožku a vlasy v kozmetike. Spomeniem ešte granátové jablčko, to sa tiež spomína v Koráne.
On je ten, ktorý zoslal z neba vodu a ňou sme dali výrast rastlinám všetkého druhu a granátové jablká podobné i odlišné. Ešte v Surat Rahman uh, sa spomína tiež rumán, teda rumán ako po arabsky granátové jablko. V nich budú ovocie, ďatlové palmy a granátové jablká. Čo hovorí moderný výskum o granátovom jablku? Takisto je to silný antioxidant, hlavne polyfenoly, flavonoidy znova obsahuje, má protizápalové účinky, a podporuje zdravie srdca, prevencia pred rakovinou a podpora trávenia a imunity, pretože má tam tiež aj vysoký obsah vitamínu C, draslíka, vlákniny. Nemôžem vynechať aj tekvicu, ktorá tiež bola spomenutá práve pri príbehu v súvislosti, v Koráne v súvislosti s príbehom proroka Jonáš. A dali sme, aby nad ním vyrástla rastlina z tekvice. Príbeh hovorí o tom, ako Allah subhanahu wa ta'ala nechal vyrásť tekvicu nad prorokom Junusom potom, čo bol vyvrhnutý z brucha veľryby, aby ho chránila pred slnkom a poskytovala mu výživu a tieň. A v hadisoch sa spomína tiež táto zelenina. Prorok Mohamed sallallahu alaihi wasallam mal tekvicu veľmi rád. Jeden hadis hovorí, že videl som, ako prorok hľadal kúsky tekvice na okraji mísy. Alebo druhý hadís, jedol som s prorokom a on si vyberal kúsky tekvice. Odvtedy ju mám rád. Čo sa nachádza v tekvici, tak je bohatá na vitamín A, C, E, beta-karotény, opäť je silný antioxidant, podporuje trávenie, znižuje krvný tlak, cholesterol, podporuje zdravie prostaty, pomáha pri chudnutí, má tiež protizápalové účinky. A môžete si z pracovného zošita poznačiť, ktoré z týchto jedál alebo teda potravín jete medzi tým, ako tu rozprávam. A ešte samozrejme spomenieme čiernu rastcu, habba sauda alebo habba baraka. Je známa, ešte inak sa povie černuška siata, je známa tým, že je liečivá rastlina. A teraz momentálne sa dosť aj skúma, či viac, ale alhamdulillah, my to už máme zo sunna dávno známe, že má protizápalové, antioxidačné a imunostimulačné účinky. Čo je taká aktívna, bioaktívna látka, thymochinon, ktorá teda má tie protizápalové, antioxidačné a protirakovinové účinky. Obsahuje esenciálne mastné kyseliny na hlavne kyselinu linolovú a olejovú a vitamíny A, B komplex, D, E, vápnik, železo, horčík, fosfor. Čiže aké má zdravotné účinky? Podporuje imunitu, protizápalové účinky, znižuje hladinu cukru v krvi, podieľa sa na zlepšení trávenia, podporuje tiež zdravie pokožky a má antibakteriálne, antivírusové účinky, ako som spomínala. Sú aj na to rôzne hadísy, ako ich užívať a takisto aj z toho sa lisuje olej, ktorý sa môže používať vnútorne aj a vonkajšie. Poslednou otázkou z workshopu si môžete poznačiť, ktorý z týchto pokrmov vám najviac, alebo ti najviac chutí, alebo ti prináša energiu. Ak ste skúsili, tak môžete si tam zapísať. Nezabúdajme, že nasledovanie sunna v stravovaní je cestou k zdraviu tela aj pokoju duše. Skúsme si každý deň vybrať aspoň jeden zvyk zo sunna stravovania
a zaradiť ho do svojho života. Um, Taká rada na záver z mojej strany, alebo to, čo som si teda naštudovala, že aj z praxe, ale aj z tých vedeckých výskumov, že potrebujeme aspoň určitý čas, aby sa to naše telo prispôsobilo novým stravovacím návykom. Či už sa chceme zbaviť spracovaných potravín alebo cukru, a treba si na to dať čas a byť vytrvalý. Čiže do tých 3 týždňov by sa to malo prelomiť a mali by ste pocítiť zmenu v chuti. Napríklad môžete rozoznať lepšie, ak napríklad ak začnete menej soliť, začnete menej cukriť, tak tie chute vyskakujú potom von. Je to zaujímavé. Prešla som si to sama. No a môže sa vyskytnúť zmeny v hladine energie, nálade, v trávení, ako si telo zvyká na nový príjem potravy. Každý človek je však iný, jedinečný a preto každé to obdobie môže u každého trvať buď kratšie alebo dlhšie, pokiaľ sa plne neprispôsobí. Podotknem, že teda trpezlivosť, sabor a vytrvalosť je dôležitá, aby sme si udržali tie zmeny, ktoré chceme zaviesť do našeho jedálnička. Tak a na záver ešte záverečné dua. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.